Mesto Žiar nad Hronom, zastúpené Petrom Antalom, primátorom mesta, vyhlasuje v zmysle zákona výberové konanie na obsadenie miesta riaditeľa alebo riaditeľky základnej školy na ulici doktora Janského. Mesto Žiar nad Hronom tiež vypisuje výberové konanie aj na miesto riaditeľa materskej školy so sídlom na ulici doktora Janského číslo 8. Mesto do Tretice vypísalo aj výberové konanie na miesto riaditeľky Centra voľného času, ktoré sídli v areáli dvojky na ulici MF Štefánika. Funkčné obdobie riaditeľov je 5-ročné, predpokladaný nástup do funkcie je 1. júl 2024. Výberovou komisiou je Rada školy. Žiadosť s požadovanými dokladmi je potrebné doručiť na adresu Mestského úradu do 7. mája do 15. hodiny. Všetky potrebné informácie nájdete na stránke mesta. Mesto Žiar nad Hronom v spolupráci s technickými službami AS organizuje od pondelka 22. do piatku 26. apríla Dni jarnej čistoty 2024. V rámci nich majú obyvatelia možnosť zbaviť sa hlavne objemného odpadu v blízkosti bydliska. Veľkokapacitné kontajnery budú rozmiestnené počas pracovného týždňa podľa stanoveného harmonogramu, a to od 14. do 18. hodiny. K veľkokapacitným kontajnerom budú pristavené aj zberné nádoby na bioodpad zo záhrad. Harmonogram rozmiestnenia kontajnerov nájdete aj na tvžiar.tv. Biskupský kaštieľ je aktuálne z dôvodu prebiehajúcej rekonštrukcie pre verejnosť zatvorený a nevykonávajú sa v ňom žiadne prehliadky. Rekonštrukcia priestorov kaštieľa je naplánovaná až do roku 2026. O termíne opätovného otvorenia vás budeme včas informovať. Materské centrum Mravenisko opätovne pozýva všetkých na tradičnú detskú burzu, ktorá sa uskutoční v sobotu 20. apríla od 8.30 do 13. hodiny v Pohronskom osvetovom stredisku v Žiari nad Hronom. Na burze budú k predaju hračky, detské potreby, oblečenie a obuv pre deti až do 12 rokov. Pohronské svetové stredisko organizuje už 27. ročník krajského kola celoslovenskej postupovej súťaže a prehliadky dychových hudieb Oddychovka. Vystúpia dychové hudby Hodrušanka z Hodruša Hamre, Sitňanka z Banskej Štiavnice, Minciar z Kremnice, dychový orchester Základnej umeleckej školy Brezno a Šári Šápska banická dychová hudba z Maďarska. Súťažná prehliadka bude 20. apríla o 14. hodine v kine Akropola v Kremnici. We'll be right back.